Popradský fotograf Oliver Ondráš sa pri fotení zameriava na ľudí a k srdcu mu prirástla čierno-biela fotografia. Má na konte viacero projektov, ktorým sa venuje dlhodobo. Jeden ale stihol spracovať za sezónu, a to doslova. Počas pandemickej zimy zaostril na otužilcov a rozhodol sa ich zväčšniť v knihe s príznačným názvom Sezóna. Oliver Ondráš je známy popradský fotograf, ktorému učarovala čierno-biela fotografia. Hlavnou postavou jeho záberov je vždy človek so svojím príbehom. Inak tomu nebolo ani pri jeho najnovších potulkách s fotoaparátom v ruke. V zime vycestoval naprieč Slovenskom a objektívom namieril na otužilcov od Bratislavy až po Vranov. Keďže bola pandémia, nemohli ľudia cestovať po svete. A keďže som aj ja mal nejaké potulky po svete naplánované, ktoré mi padli skrz pandémiu, tak som si narýchlo vymyslel projekt fotiť teda otužilcov po celom Slovensku. Už ako fotograf agentúry mal s otužilcami svoje skúsenosti, ale v tomto prípade to poňal trochu inak. Natrafil som na zaujímavých ľudí. Hlavne ma fascinovalo to prostredie, kde všade sa otužilci dokážu kúpať. Napríklad v Nitre, tam sa otužilci kúpujú v mestskom jazierku, ktorý je priamo skoro v centre mesta. Myslel som si, že viac tej eufórie je, keď vyjdu z vody, hej, že si taký nabudený, plný endorfínov proste a tak ďalej. Ale zistil som, že aj to predtým je zaujímavé, čo sa týka emócie. Pre mňa je dôležitý človek a emócie na fotkách. Oliver tak prešiel od októbra do februára kus cesty a z tisícok záberov postupne selektoval tie najemotívnejšie. 59 z nich sa vošlo do knihy, ktorú sa rozhodol ukázať svetu. Toto bol taký projekt, ktorý som chcel uzavrieť vlastne po skončení sezóny, aby to bolo také komplexné a ako keby hotové. A knižka je pre mňa vytlačená fotografia, je to top, hej, veľa ľudí dáva fotky na sociálne siete, ale pre mňa je fotka vtedy, keď je vytlačená, keď je na papieri, keď sa jej môžeš dotknúť, prizrieť bližšie a tak ďalej. Takže ako logicky ukončením tohto projektu bola knižka. Všetky ďalšie projekty, ktorým sa Oliver Ondráš venuje, sú dlhodobého charakteru. A tak na ďalší knižný počin od tohto popradského fotografa si budeme musieť nejaký čas počkať. Fotiek je však nespočetné množstvo a určite neskončia len v počítači alebo v záložných serveroch. Určite každý z tých projektov, ktoré robím, vyjde knižne, keď budú na to peniaze samozrejme, ale hovorím, to je ešte ďaleká budúcnosť. No. Knihu s názvom Sezóna vydal sám v náklade 50 kusov a považuje ju za akúsi limitovanú edíciu, preto ďalšiu tlač neplánuje. Napriek tomu je o ňu záujem a už polovicu dokázal predať.